Tine Gramada sa dvaja chlapi poriadne pochytili pre ženu svojho srdca. Nebolo by na tom nič čudné, keby nešlo o 86-ročného Danča Dmitova, ktorý sa pobil so 74-ročným Borisom Stojkovom. Pena Dobrava, to je pekné meno, Pena Dobrava, o ktorú išlo, má 75 rokov a hoci už nemá veľa zubov a ani dobre nepočuje, zostala jej vraj taká iskra v oku, pre ktorú sa Dančo s Borisom pobili až tak, že ich museli hospitalizovať. To je manipulovaná informácia. Myslím? Zase tí novinári si vymýšľajú, pretože ja poznám Penu Dúbravu. Naozaj. A musím vám povedať, že stojí. Stojí. Doprava nie, to je jedna. Doprava. Ale... To je Slovenka. Ale táto pani Dobrava je jedna šarmantná žena a stojí za to. A vôbec nie je pravda, že nemá zuby. Má zuby, riadne zubiska a nie jedny. Ja som jej dal asi dvoje. No. Tomu to rozhorčilo toto. Za všetkým súhlasím, čo tu povedal pán kolega. Len som si dal tú námahu. Ja som si dal tú námahu. Oprašil som základy svojej bulgarčiny a na tom internete som hľadal dovtedy, kým som tú penu nenašiel. Dobrava. Ospravedlňujem sa, že reprodukcia nie je ako celkom ako kvalitná, ale to je ona, Pena Dobrava. To je fotografia z čas, keď slávila Medzinárodná godina na ženata. Ale zuby má, veď sme ju tak familiárne, sme ju tam volali kosatka. Má zubiska v troch radoch. Už prestali.